Ako ide a vidím sa dvakrát, je to fakt nesmiech. No ale čo som chcel povedať, že áno, presne tak. Som chorý, naozaj som chorý, veľmi chorý. Boli ma hrdlo, boli ma hlava, boli ma pi. Ale nie. No, tu máme Punghangkuk. Toriči. No nič, boli ma hrdlo trochu, teraz nebudem taký hypený. Tu mám telefon, je to fakt divné. Čo to je? No a tu je paketón, a tam je hovno a tam je všetko možné, čo si vy môžete predstaviť. Tu je väčší a tu je menší obraz, ale to nevadí. No, čo som chcel povedať, to bude to, že teraz budú trochu menej videí, ako stále sú. Na Blue Millions kanál, alebo Blue Millions reakcie som už veľakrát dával viac videí proste a musí sa to zmeniť a tak. Takže veď na Blue Millions som vydával jeden deň asi aj 10 videí, alebo 30 videí, a to boli len shorty a máme už na Blue Millions 300 videí, čo ešte fakt super. A na tomto Blue Textmobil kanáli tam máme 34 videí, ale akože nie je to zlé, ale chcem aj tam mať nejakých tých 300 videí, alebo aspoň 100 videí, aj to by bolo najlepšie, ale to nevadí. Dúfam, že sa tento pojebaný seká, tento sa neseká, lebo tento je lepší iPhone, tento tu je naký, dobrý, nedobrý. Ó môj bože. Tam si čo? No, proste bude menej videí, ako bolo, lebo veľa videí a veľa vecí sa zmenilo. Chápete to? Veľa vecí sa zmenilo, takže to bude trošku teraz iné. Nebudú toľko videí, ako sú, alebo boli. Bude o trochu menej, ako aj vravím, tak bude to aj tak. Mama nesrdce, lebo vám prídem domov a uši vám odtrhnem. No, opak na teraz nebudeme vydelovať, tieto uči sú veľmi dobré. Ja sa veľmi teším na tieto videá, čo budú vychádzať, ak aj vy. Dajte odber a like, ešte budeme trošku natáčať na nový kanál. Už natáčame 7 minút skoro a na starý 3 minúty. Na starom bude iba 4-5 minút to videjko, aby som mohol to vydať dneska, lebo už 2 týždne nebolo žiadne videjko a musí byť nejaké videjko na starom Textmobil kanáli. Takže sa to urobí, aby bolo dobre. No ne, toto nie je dobré. Čo mám robiť? Inak by ste nevideli, tak na tento nový kanál a na tento starý kanál som ja natáčal salt chips. Akože tu je tány, kde bol chips. Vidíte? Fuj, to smrti jak sol. Bolo to strašné. Tu je endless, neviem čo. Akože keď to chcete, tak si to kúpte, ale ja to nikdy viac nechcem, lebo je to extrémne zlé, extrémne to je kyslé, kyslé. No extrémne to je slané a nechcem to nikdy viac. Takže tak. Takže to zahacujem. No a vôbec nikdy to už viac nechcem. Lebo je to slané ako tam je nejaký 47% soli, čo keď si dáte 3 krát, podľa mňa 500, nie 500, ale 100 krát, alebo 30-50 krát dáte lyžičku so solou, to je extrém, to nikdy nechcete, aby ste vám to stalo. Je to vážnejší extrém, tu mám slúchadlá, kamo, a už mám na piču. No tak, čo mám robiť? Mám si dostať to. Tam si toto. No, takže som frajer, aby takúto bundu nemáte. Keby ste takúto bundu chceli, tak ho nájdete na Fishy Shop, na Pex, na Blue Millions reakcie. Ale nie, táto bunda možno bude na súťaž, keď mi dáte 100 odoberateľov. Iba tedy bude o ňu súťaž. Inokedy nebude súťaž, no?
A na starý kanál už natočím 5 minút a na tento 9. To by aj stačilo asi, ale nie, ešte trochu budeme, aspoň 2-3 minútky budeme natáčať, aby bolo nejaké lepšie video. To... No, musím sa obliecť, lebo som chorý. No, takto, to si takto ešte čapočku. Takto ja chodím, keď idem na vonka, alebo niekde s kamošmi.